Košičania spoznali najdlhšie zosobášený pár v meste. Toto je pani Anna s manželom Jurajom. Brali sa v roku 1953 a spolu tak sú pre niekoho neuveriteľných 70 rokov. Tak my sme ako tínedžeri sa brali. On mal 19 a ja 18. Takže veľmi sa mi páčil. Prvýkrát sa stretli v autobuse. Podľa oboch to bola láska na prvý pohľad. Pán Juraj si dodnes pamätá, čo mu padlo do oka ako prvé. Sa mi páčili jej nohy. Nohy! Dnes už majú spolu 3 deti a tešia sa aj zo 6 vnúčat a 6 pravnúčat. Receptom na šťastné a dlhé manželstvo je pre nich žolík, ktorý si zahrajú každý deň, ale aj osvedčený jedálniček. Žiadne mlieko, žiadne maslo, žiadne syry. Klobasa taká dlhá. Mesko bez mlieka. V historickej radnici sa stretlo dokopy 14 manželských párov, ktoré to spolu ťahajú minimálne 60 rokov. Mesto ich hľadalo v rámci Národného týždňa manželstva. A spoločným stretnutím a malými darčekmi im chceli takto vzdať úctu. Stretnúť sa s ľuďmi, ktorí celý svoj život dali rodine, ktorí sú zároveň šťastní, milí a tešia sa z maličkosti, je niečo, čomu by sme mali všetci naslúchať, počúvať a títo ľudia by nám mali ísť príkladom. Tipy na dlho zosobášené páry posílali deti či vnúčatá. A aj keď išlo o premiérovú aktivitu mesta, tipov prišli desiatky. Som veľmi prekvapená a priam nadšená, že naozaj tí rodinní príslušníci si vážia a veľmi majú v úcte a veľmi ľúbia svojich rodičov a chcú im dopriať tú úctu a uznanie. S projektom Národného týždňa manželstva by chcelo mesto pokračovať aj ďalšie roky. Barbora Šalgian, Telke.